Ahoj všetci, dnes vás v tomto videonávode naučím kolorizovať alebo vyfarbovať obrázky. Ja som si vybrala konkrétne toto oko a kolorizovala som ho pomocou troch krokov alebo pomocou troch spôsobov. A to prvý je pomocou štetca, ako vidíte tuto na dúhovke, potom pomocou textúry, ten očný tieň na hornom viečku a ešte pomocou prechodu očný tieň na dolnom viečku. Len tak na okraj ja používam verziu Photoshopu CS5, takže ak máte inú staršiu alebo no to je jedno, proste inú verziu, tak možno niektoré nástroje alebo funkcie nebudú na tom istom mieste, ako ich mám ja. Takže najprv si otvoríme samozrejme obrázok, ktorý chceme vyfarbovať. U mňa je to čierno-biele oko. Tak, výborne. Ja stále začínam u očí aspoň kolorizovaním dúhovky. A začnem takto aj teraz. Vytvorím si novú vrstvu kliknutím na toto tlačítko. V týchto nastaveniach si nastavím soft light, jemné svetlo, aby sa mi spriehľadnila farba, ktorou budem vyfarbovať. Teraz si nastavím farbu, ktorou chcem oko vyfarbiť. Tú dúhovku, to je zelená. Vyberiem si nástroj bráž alebo štetec. Veľkosť nechám na tých 40 pixelov. A hej, ešte upozorňujem, dbajte na to, aby ste mali to s tými rozmazanými okrajmi ten štetec. Takto je to lepšie. No a teraz, keď mám označenú tú layer 1, môžem začať vyfarbovať. Vidíte, že je to krásne priehľadné a pekne na zeleno mi to vyfarbilo. Tuto do rohu, kde to ostalo sivé, dám ešte žltú farbu. Normálne vyberiem žltú farbu. Takto. OK. A opäť normálne s tým štecom to vyfarbím. Tak, dobre. Teraz môžeme prejsť na vyfarbenie očného tieňa pomocou tej textúry. Si otvorím tú textúru, ktorú použijem. Je to dosť veľký obrázok, takže trošku trvá, kým sa načíta. No, najprv ho musím zmenšiť, pretože fakt vidíte, že je veľmi veľký. Dám ho napríklad takto na 500 pixelov. Celý ho skopírujem a tuto ho vložím. Vidíte, že ešte stále je veľký, tak opäť trochu ho zmenším, otočím takto, aby sa prispôsobil môjmu oku, aby vlastne pokryl celý ten očný tieň. Mám to asi tak, vidíte, že mi to celé zakrýva, to je dobré. No a teraz si nastavíme tú priehľadnosť a tuto môžeme dvoma spôsobmi, buď opäť cez soft light, vidíte, že to krásne spriehľadnilo, ale farby sú dosť také nevýrazné, také dosivá a nevidno to dobre, takže ja preto používam tú overlay skôr. Vidíte, že sa nám to hneď rozjasnilo, má to krajšie farby, lenže zase tu máme pokryté celé to oko a máme tu textúru aj tam, kde nechceme. Takže klasika, vezmeme gumu, veľkosť alebo priemer si nastavíme na tých možno 130, 120, takto asi. Opäť vyberieme si to s rozmazaným okrajom a pekne gumujeme všetko to, čo nám netreba, čo nechceme mať otexturované. Takto. Obočie, pozor tiež, nechceme mať otexturované. Takto. Výborne. Tak. No, tuto sa mi trochu viac vygumovalo, ale to teraz nevadí. Keď to chcem opraviť, tak opäť si odkliknem na krok späť a upravím to pekne. No, už sa ako nebudem s tým teraz zdržiavať. Tak to nechám to vygumované. Obočie upravím. No, očný tieň by sme mali. Teraz ideme na ten prechod, pomocou ktorého namaľujeme to dolné viečko. Robím to možno pre niekoho takým dosť zvláštnym spôsobom, ale ako mne to tak vyhovuje a ja som s tým spokojná. Vyberiem si z nástrojov Polygonal Lasso Tool, odkliknem si vrstvu Background, tuto, a teraz označím to spodné viečko. Nemusí to byť presne, aj tak si dáme potom tieto okraje rozmazať. Takže dám to až spokojne takto. OK. Teraz, aby sme rozmazali tie okraje, aby to nebolo také ostré, tak odkliknem Refine Edge. A tuto si nastavím Black and White, aby sme pekne videli čierne na bielom, ako sa nám tie okraje rozmazali. Upravíme si to pomocou týchto nastavení. Smooth si dáme na 15 alebo na 16, no na 15. Feather si nastavíme na tých 5, 5,1, aby sa nám to pekne rozmazalo a odklikneme OK.
Tak. Vidíte, že nám to naspäť hodilo na ten pôvodný obrázok. Teraz mám tu ten výber a treba ho skopírovať pomocou Ctrl+C a vložiť pomocou Ctrl+V, ale nezabúdajte, stále máme označené to background. Takže tuto sa mi vložila tá skopírovaná časť, vidíte, tuto, ktorú teraz zafarbím. Takže odkliknúť tu mám Layer 3, idem na vrstvu, štýl vrstvy a prekrytie prechodom. Tak, vidíte, že opäť mi to vyfarbilo celé, že nič nevidím, tak tuto si nastavím opäť to soft light. Opäť môžeme použiť napríklad aj to overlay, lenže vidíte, že to už je až veľmi tmavé a zafarbili sa aj tie riasy a nevyzerá to až tak pekne. Takže radšej zvoliť jemnejšie soft light. No teraz si vyberieme tie prechody, ja som použila tento fialovo-modrý. Tak, soft light, vybrať prechod, odkliknúť OK a máme to. Lenže vidíte, že tu mám zafarbené až takto. Takže opäť vezmem gumu, označenú mám Layer 3 a pekne vygumujem všetko, čo tu nechcem mať. Takto. No. Výborne. Teraz ešte môžete vidieť, že tu nám ostala to vnútorné očné viečko, alebo tá linka nám ostala sivá, takže ju zafarbíme na žlto, odkliknem si vrstvu Layer 1, to je to, ako sme farbili tú dúhovku, vyberiem si napríklad žltú farbu, už mám nastavenú, takže OK, opäť vezmem štetec, lenže teraz jeho priemer zmenším na tých 12, no a idem pekne tou linkou vyfarbím, takto. Keby ste opäť zašli niekde ďalej, opäť guma, zmenšiť trošku priemer a vygumovať všetko, čo tu nechceme mať, hej, takto. Výborne, ostala nám už iba koža a obočie, najprv si vyfarbíme tú kožu. Odkliknem si vrstvu background, kliknem na ňu pravým tlačítkom myši a vrstvu dám zduplikovať. OK, vidíte, že tu mám background copy. A teraz tu si označím, aby mi to svietilo na modro. A idem na Layer Style, ale teraz si nedám to prekrytie prechodom, ale prekrytie farbou. Takto. No. Nastavím si priehľadnosť, použijem to overlay a tuto na tej časti koži si budem vyberať farbu kože, akú chcem použiť. Takže neviem, mohla by to byť približne táto koža, neviem sa s tým teraz zbytočne babrať, tak odkliknem si OK. No ale vidíte zase, čo sa nám stalo, zafarbilo sa nám tou oranžovou celé obočie, oko, obočie, očný tieň, duhovka, no proste všetko a to tu mať nechceme. Takže opäť vezmeme gumu, zväčšíme si to na tých 110 pixelov, označíme background copy a pekne vygumujeme celé to oko. Vidíte, že farba sa nám späť upravuje na tú pôvodnú. Takto aj obočie, aby sme ho nemali oranžové. Tak, všetko to prejdem gumou, vidíte, že opäť mám pekný rúžový tieň. No, takže teraz nám ostalo ešte sivé obočie nakoniec. Vyberiem si opäť tmavo-hnedú farbu, akou chcem zafarbiť to obočie, napríklad takúto, odkliknem OK. Opäť sa vrátim na vrstvu Layer 1, kde je odkliknuté to soft light, tu sme farbili tú linku a jej dúhovku. Vyberiem si nástroj štetec, priemer, si dám na tých 40 pixelov a pekne už len prejdem potom obočí. Takto. Opäť keď sme niekam zašli, kam sme nechceli, vezmeme gumu a pekne to vyfarbíme. Takže kolorka je hotová. Ešte možno tak nastaviť kontrast a jas na celom obrázku. Najprv si treba zlúčiť všetky vrstvy do jedného obrázku, do jednej vrstvy, označiť všetky vrstvy, potom odkliknúť a odkliknúť si to, zlúčiť vrstvy. Takto. A teraz ideme tu a cez jas a kontrast, alebo tuto cez tie level si nastavíme jas a kontrast toho obrázka. Tie farby vidíte, že teraz sú také tmavšie. Teraz sa mi pridal ten kontrast a tuto ešte môžem si nastaviť to svetlejšie alebo tmavšie. Ja to nechám asi takto. OK, odkliknem OK
A potom už len klasika. Uložiť a kolorka je hotová. Dúfam, že som vám dnešným návodom aspoň trošku pomohla. A ak budú priaznivé ohlasy, tak sa uvidíme pri ďalšom videonávode. Ahoj!